Na čo si ako Európa najviac hrdý? Máš európske myslenie a vieme vôbec, aké je európske myslenie? Vieme, aké smerovanie Európskej únie a vieme, aké názory sú pre úniu dôležité, priateľné a aké sú zase považované za problémové. A ak sú problémové, kto rozhoduje o tom, či sú problémové? Odpovede a na tieto otázky sa dozviete v dnešnej 20-minútovke, ktorú vás prevádza Marián Kapusta. Priatelia, sledujte 20 minútovky a je nám veľkou cťou, že ste sa rozhodli stráviť nasledovných 20 minút v našej prítomnosti. My urobíme všetko preto, aby tento čas, ktorý s nami strávite, bol pre vás veľmi príjemný a obohacujúci. Dávame vám do pozornosti náš nový YouTube-ový kanál 20 minútovka, takisto naše sociálne siete a podcasty a takisto aj stránku 20minutovka.sk, kde môžete sledovať všetky naše relácie a pekne v kategóriách ich máte zadelené, či už Univerzita finančného pokoja, kresťanské témy, lifestyleové témy, alebo témy o Izraeli, alebo skutočné príbehy ľudí, ktorých Boh zmenil život. Dnes opäť politická téma, dnes to bude téma zameraná zase na možno európske myslenie. Viete, niektorí z nás majú možno dojem, že je demokracia, iní zase môžu hovoriť a hlásať čokoľvek, o čom sú presvedčení a iní zase tvrdia, že sú pre svoje názory diskriminovaní. Je v Európskej únie nejaký meter na to, čo je považované za správne, čo už je cez čiaru a proti čomu treba zasiahnuť? Ak je ten meter, kto do neho háže tie hodnoty? O emigračnej politike, o slobode prejavu a celkovo politike Európskej únie sa budem dnes rozprávať s mojim hosťom Branislavom Škripekom. Pán Škripek, som veľmi vďačný, že sa opäť vidíme a že ste opäť prijali pozvanie do nášho štúdia. Ja som veľmi rád a opäť ďakujem. My sme už spolu mali nejakú reláciu, ktorú si môžu naši diváci pozrieť na našich stránkach. V skrátkosti poprosím vás ešte, ak sa nám viete predstaviť, že kto vlastne ste a ako v súčasnosti pôsobíte. Kto som? Šťastný ženatý muž. Áno. To gratulujeme, to je veľmi cenné v dnešnej dobe. Áno. S mojou drahou ženou. Som otec troch chlapcov. Z toho dvaja ešte sú doma. Teda jeden už z rodiny odišiel. A zároveň pôsobím tentokrát už nie v aktívnej politike. Nie som poslanec parlamentu s mandátom. Som ale podpredsedom našej politickej strany, v ktorej pôsobím Kresťanská únia. A s obľubou hovorím, že pôsobím v zákulisí politiky. A som rád, že sa pozerám na politiku z iného pohľadu. A stále cítim sa ako človek, ktorý chce druhým ľuďom prinášať evanjelium Pána Ježiša Krista. To znamená poznanie o tom, ako je to medzi Bohom a človekom a o tom jedinom prostredníku medzi Bohom a človekom, Ježišovi Kristovi. Takže toto som a záleží mi aj na rozvoji Slovenska a na kvalitnom živote na Slovensku. Perfektné. Ak niekto chce vedieť viac o vašej minulosti alebo o tom, čo bola minulá relácia, odporúčam, aby si pozrel reláciu, kde sme to podrobne rozpísali aj povedali. Tá minulá relácia bola taká všeobecná, veľmi sme šli z hĺbky, rozoberali sme Európsku úniu, Europarlament, rôzne tie smery a prúdy, ktoré sú v ňom. A dneska sa veľmi teším, že to bude také detailnejšie, poďme viac do hĺbky a možno pre niekoho troška kontroverzné, ale bude to všetko v rámci noriem. Manželstvo v európskom myslení, je to moderná vec, alebo je to už také nemoderné? No, muž a žena mám na mysli. Áno. No, táto inštitúcia je napádaná, ale vráťme sa už do 50-tych, 60-tych rokov, pretože pri takýchto témach sa musíme zamýšľať, kde sa to zobralo. A dnes je inštitúcia manželstva napadnutá, v zmysle, že manželstvo je inštitúciou zväzkom muža a ženy, ktorí spolu tvoria rodinu a plodia deti. Že sú niektorí neplodní a nemôžu mať deti, to je len okrajový fakt. Ale toto je základ. Tak tento pojem je napadnutý už dlho. Prečo? Lebo manželstvo nie je len to, čo som povedal, muž, žena, rodina, deti. Je to aj vernosť. Je to aj zodpovednosť. Je to aj tvorba domáceho prostredia. Je to aj vykonávanie tej inštitúcie, ktorá prináša dobro pre spoločnosť. Je to spojené s výchovným systémom. To znamená škôlka, základná škola, stredné školy. Tam vyučujeme aj eticko-morálne princípy. Čiže tá sieť je o dosť širšia, než sa zdá. A kde sa teda nabralo rozrušovanie toho kresťanského pochopenia manželstva?
A predsa staročiami, veď to je dávna historická staročná skúsenosť Európy, že chápeme, že Boh stvoril človeka ako muža a ženu, že ich spojil a nemáme to rozlučovať. Čiže sme aj proti rozvodom. Nesúhlasíme s tým. Mm-hmm. No ale keď som spomenul 50. 60. roky, tak hovorím o tom, že práve tá západná Európa po rozvrate spôsobenom druhou svetovou vojnou sa začala vzmáhať ekonomicky. Dokonca Západ bol schopný tomu východu rozbitého vojnou alebo tej Európe ponúknuť Marshallov plán, napríklad ekonomickú pomoc. Východné krajiny ju odmietli, alebo krajiny sovietského bloku ju odmietli. Ale západné krajiny sa začali pomáhať. Ľudia začali bohatnúť a teraz sa zamyslíme. 50. roky, koniec 50. rokov, 60. roky, to začalo zmáhanie a vtedy tá známa sexuálna revolúcia. Vtedy sa začalo vlastne z veľkej miery presadzovať individuálna sloboda, všetko môžeme, rozmach rockovej hudby. Ja sám som pôvodne rocker, prežil som takéto roky, mám to veľmi rád. Zároveň viem, že toto bolo spojené s hlásaním obrovskej voľnosti, nezáväznosť. Sexuálni partneri nie sú od hocikiaľ. Takže to známe hnutie hippies. A toto sa pretavilo rokmi z tých generácie mladých ľudí neskôr do ľudí bohatého stredného veku, ktorí ale ohromne zbohatli. A to myslenie, robme si, čo chceme, sa udomácnilo v srdciach ľudí masovo. Zároveň musím povedať, ako kresťan, ktorý sa na to pozeral, ktorý som si to pozeral do histórie, že cirkev nestihala podľa mňa. Cirkvou myslím spoločenstvo kresťanov, ktorí mali a vždy ponúkali to kresťanské učenie a prinášali ho. Zároveň začali prudko strácať svoj hlas. A ja to poviem jednoducho, zbohatnutý človek, ktorému stučnelo srdce, ten Európan, sa jednoducho odvrátil od tých základných kresťanských hodnot. A tuto, každý jeden z nás toto stretol v živote, sa musí jednotlivec pýtať sám seba. Zostávam tým, ktorý kráča kresťanskou cestou, tou cestou Ježiša Krista, pretože prví kresťania boli nazývaní, v skutkoch apoštolov je to napísané, ľudia cesty. Lebo Ježiš povedal, že je cesta, pravda, život. A ľudia cesty boli tí, ktorí kráčajú po tej ceste. Zostanem teda jeho učeníkom? Zostanem ho zachovávať všetky tie hodnoty? A vtedy je to v rozpore s bohatstvom a so slobodou a s voľnosťou? No nie je. Aj bohatý človek musí byť vnútorne chudobný. Aj bohatý človek, ktorý môže všetko, musí zachovávať disciplínu. Mm-hmm. Apoštol Pavol, veľký filozof, povedal, všetko môžem, ale nie všetko osuží. A teraz urobíme veľký predel do súčasnej Európy, ktorá hovorí, všetko môžem, všetko si dovolím, čo len chcem, to budem robiť, tak budem žiť a nikto mi v tom nebude brániť. Keď toto celé zhrniem, toto myslenie sa stáva posvetnou kravou v myslení európskych politikov, mysliteľov, aj ľudí, ktorí hlásajú nejaké etické hodnoty, ktorí hovorí, že jednotlivec môže všetko. No a tu nastal jeden stret, ktorý si málo kto všíma. Dobro jednotlivca je povýšené nad dobro spoločnosti. A tak dobro jednotlivca, ktoré je teda posvetne nedotknuteľné, môžeš všetko. A dnešná technika ti umožňuje ešte aj zmeniť svoje pohlavie. Ešte aj zmeniť svoje schopnosti. Dokonca aj svoje fyzické schopnosti. Budeme ich vylepšovať, berieme všelijaké prostriedky. Máme ekonomiku, ktorá nám umožní byť bohatými. Proste my máme pocit, že my môžeme všetko. A zároveň ten ohromný ústup od kresťanských hodnot, ktorý je vtláčaný, plus to, že jednotlivec si môže všetko dovoliť. A ak my povieme, no nie je to tak, tak sa cítia napadnutí. Ja si myslím, že tu je umelo vytvorená tá atmosféra nenávisti. A pretože my, zásadoví kresťania, chcú prinášať a prinášajú svoje postoje, svoje názory, svoje myšlienky. A náhle sa dostávame do situácie, že keď sme s tým aj v politike, tak sme označení za netolerantných. A zmysel slova, obsah slova tolerancia je tu kompletne prevrátený na ruby. No možno ide moc do široka, takže nechám na vás, aby ste to smerovali. Ale dostávame sa do ohromne zaujímavého problému, ktorý sa nazýva nové európske myslenie. Ja mám rád konkrétne otázky a konkrétne témy a ešte ostanem pri tej sexuálnej revolúcii. Je možné, že v budúcnosti bude muž označovaný, že ja nie som muž a žena, že ja nie som žena a že si každý bude môcť vybrať? Viem, že tie
také nejaké smery už sú, ale že či je reálne, že to bude v spoločnosti úplne zažité? No, na to ja som veľmi zvedavý, aký tento vývoj bude. Poviem vám, že som tiež len počul o všetkých tých prípadoch, kde si na západe, že si jednotlivci požadujú, aby mohli vstupovať, lebo on sa cíti byť chlapec, sa cíti byť dievčaťom alebo muženou a on teda má právo, jeho identita je taká, môže vstupovať aj na dámske toalety. Veď týchto prípadov už máme asi napočúvaných, načítaných zo západu, stalo sa to viackrát. Na moje veľké prekvapenie, častokrát sa podľa mňa veľmi ľahkovážne k tomu pridávajú aj podnikatelia, ľudia, ktorí vedú reštaurácie alebo nejaké verejné inštitúcie, ale dotknem sa tej reštaurácie, tam som to zažil. Bol som v Belgicku v reštaurácii, keď som chcel ísť na toaletu a toaleta nebola označená ako dámska alebo pánska. A môj šok bol úplne normálny. Ja som prišiel k toaletám, ktoré neboli označené ako dámske a pánske a stál tam ešte jeden bezradný chlapec a nevedeli sme, do ktorej toalety teda máme ísť. No. A teraz, podľa mňa, liberál, ktorý toto pozerá, sa začne smiať na tom fundamentalistickom, fanatickom kresťanovi, ktorý povie, ty si tak obmedzený, že ty si nevieš ani vybrať, ty si neslobodný, že ani nevieš, kam chceš ísť. No. Prepáčte, ale to síce môžete povedať a môžete sa na to tak nahliadať, toto je tá vaša nová filozofia, ale ja si myslím, že je treba zachovávať intimitu osoby, jednotlivca. Ja nechcem ísť na toaletu, kde budú na toaletách ženy. Ja som muž, toto je moja identita, to je len moje presvedčenie, to je moja realita. No a tak sme tam stáli a tak som si povedal, aha, tu sa stretávam s tým novým fenoménom, takže preskúmam teda, že akú toaletu môžem použiť. No musím povedať, že tie toalety nakoniec boli rozpoznateľné ako jedna viac pre mužov a druhá viac pre ženy, ale neboli tak označené. A tak na jednom bol jeleň s parohami, ako vypreparovaný na tom záchode a na tom, ktorý pravdepodobne bol pre ženy, bol tak viac ženský upravený. No ja osobne nechcel by som toto v Európe zažívať, že nerozlišovanie medzi identitou ženy a muža je správna cesta. Podľa mňa to bude viesť ku rozvratu, ku chaosu, ku nepríjemným veciam. Viete, príroda sa nedá potlačiť, aj keď tieto nové filozofie to hlásajú. Že keďže môžeme všetko a technika nám to umožňuje, lebo toto je len technický pokrok, že vy môžete preoperovať telo muža na telo ženy. Ale je to len zdanlivý povrchná možnosť a povrchný pokrok, pretože DNA človeka sa nikdy nezmení z mužského na ženské alebo naopak. Takže budeme zažívať, ak by toto bolo ako nový prvok v spoločnosti, že všetko je pre všetkých rovnaké, lebo však nebudeme sa navzájom diskriminovať, úprimne vám poviem, že nechcem zažívať napríklad teda tú otázku toaliet, to narušenie intimity individuálneho človeka, mňa. Je to nepríjemné. Ja nechcem byť na toalete so ženami. A žiadna žena si nežela. Podľa mňa teda ženy si to nebudú želať. Ale poďme potom do ďalších a ďalších oblastí, kde by takýto chaos nastával. Je mi čudné, častokrát pri diskusii s takýmito ľuďmi, lebo tých diskusí prebieha na úrovni európskych fór, rôznych fór, nie len to parlamentné, ale aj iné diskusie, veľa. Prečo niekto stále prichádza s týmto vnucovaním sexuálnej slobody za každú cenu? Žiaľ, toto je široká téma, ktorá sa tu uplatňuje a žiaľ, prechádza potom do ostatných oblastí života. Prečo to hovorím? Hovorím to preto, že niektorí naši oponenti, zvlášť teda antikresťanskí oponenti, hovoria, že to vy vyťahujete túto tému. Ale nevyťahujeme ju my. My chceme zdôrazniť, že zásadne nastojíme na uplatňovaní tej individuálnej identity. A to sa potom prenáša do mnohých oblastí, ako aj edukačného systému, či budeme deti učiť, že sú, oni to nazývajú, že my mylne vyučujeme stereotypné role, že chlapci sa hrajú s chlapčenskými hračkami, dievčatá s dievčenskými. Nie, to je nesprávne, to už treba deťom ukázať, že sa majú hrať s neutrálnymi hračkami. Považovali sme niektoré ženské farby za viacej ženské, ako rúžová, fialová, oranžová a tak ďalej, chlapčenské, také chladnejšie farby za chlapčenské. Alebo že deti učíme profesiám, takým tým mužským a ženským.
No a zrazu to sa nesmie. Preto treba zmeniť učebnice. Ale pozor, to nie je spojené len s tou sexuálnou oblasťou. To je spojené potom aj s úlohou muža a ženy v spoločnosti. A to smeruje aj k tomu, ako je chápaná rodina. A keďže to nemá byť a nemusí byť len muž, žena a deti. Predstavte si, že to... A tu sme pri vážnej veci. Rodina môže byť aj skupina osôb. To môžu byť aj tri mami a štyria otcovia. To môžu byť len dve mami a jeden otec. To môžu byť dvaja otcovia a jedna mama. Alebo štyria otcovia. No, ale tu sme pri veľmi vážnom probléme. A v tejto chvíli, keď my, zásadoví kresťania, biblickí kresťania, ľudia židokresťanskej tradície, tej pradávnej, tej historicky overenej, ktorá priniesla dobré výsledky pre spoločnosti, budeme hovoriť, že sme proti tomu a nesúhlasíme s tým, tak oni nás nazvú nenávistnými. A na to sa už dneska v jednotlivých štátoch Európskej únie konštruujú zákony. Zákony, ktorých nedodržovanie má trestný postih. A ja si myslím, že tu sme sa dostali do vážneho problému. Nenávisť možno môže byť aj pri téme interrupcií. Slobodná voľba. Prečo by som ja nemohol rozhodnúť, čo urobím s tým dieťaťom, ktoré je vo mne? Oni tvrdia, že so svojím telom. A ja myslím, že pri téme interrupcií a také tie ženské práva, moje telo, moje rozhodnutie, tu vážne vynecháva celú tú otázku účasti muža. A toto je spojené aj s láskou, aj s plodivým aktom. A zároveň, lebo muž sa zúčastňuje vzniku toho dieťaťa. Podľa mňa žiadna žena nemôže povedať, moje telo, minimálne priateľa, budem veľmi naturalisticky teraz, v tvojom tele je časť iného tela a to je to semeno. A prišlo z vôle dvoch ľudí, nie jedného. Čiže akékoľvek hlásanie, ja som totiž zažil demonstrácie tých žien a útočili na mňa priamo, mám fotografie, ako pomaly majú si tam zbiť, že ženské práva, moje telo, moje rozhodnutie. Tak by som mi povedal, nemôžeš sa rozhodnúť iba ty sama, veď si si nespôsobila sama to dieťa. Je tu ešte druhá identita a to je ten muž, ktorý má tiež o tom dieťate rozhodovať. Že to z veľkej časti vychádza z toho, že to sú veľmi nezodpovední muži, že to boli násilné činy, že to boli činy v opilosti častokrát. No, priateľa, dobre. Na to musím povedať, keď žijete svojvoľným životom, kedy neovládate svoje vlastné rozhodnutia, svoje vlastné prejavy, keď sa dejú splodenia detí v opitosti, keď sa to deje pri zábave. Pretože, a teraz to premostím, v súčasnej Európe, v súčasných európskych médiách je obrovská časť priemyslu zábavy, sa robí zo sexu zábava. Zo sexuality sa robí entertainment, sa povie. To je proste oblasť, kedy si z toho robíme srandu, je to na radosť, je to na zábavu. Je. Sexualita daná človeku je na potešenie človeka a na plodivý akt. Ale moderné európske myslenie, alebo to liberálne, progresívne chce hovoriť, ty si z toho máš vybrať čo najviac tej zábavy. Všetky ostatné následky je vedľajší produkt. Takže vrátim sa k tomu, keďže sa zo sexuality robí len zábava, potom musíme potlačať následky, ktoré to má. No ale vrátim sa k tomu, že žena nemôže sama iba rozhodovať, pretože tu je muž, ktorý má právo na to. A tretia časť je identita novovzniknutého dieťaťa. To nie je to isté telo. Ja som argumentoval v jednej takejto diskusii v Európskom parlamente s teda mojimi protiežkami v tej diskusii. Keď ona povedala, to je moje telo, tak ja som povedal, pani kolegyňa, keby to bolo vaše telo, tak keď zabijete to dieťa, potom zabijete sama seba. Takže odpoveď je, že nie je to len vaše telo, pretože keď zabijete dieťa, museli by ste zomrieť sama. Keďže zomiera len dieťa, ale lady, zabijete baby, ale lady je ďalej živá, tak tu sa nejedná o tú istú osobu. Takže to sú aj jednoduché argumenty, ktoré platia. Žiaľ, tá nenávisť je prikladaná nám len kvôli nesúhlasu. Ale vráťme sa, toto je ten základný problém. Ak začneme upierať v európskej diskusii, čiže v európskom myslení, čiže potom v európskom zákonodárstve, právo nesúhlasiť, začíname podkopávať demokraciu, ktorá je základom našej spoločnosti. Vieme s tým niečo my, obyčajní ľudia, urobiť? Vieme. Predovšetkým si myslím, že každý jeden z nás musí mať skutočne jasné,
aké postoje zastávam. Keďže som na pôde kresťanskej televízie, tak hovorím k ľuďom, ktorí teda zväčša sa pozerajú na svet kresťanským svetonázorom. No ale všetci tí, ktorí toto pozorujú a nie sú, tak ja si myslím, že je tu základná výzva mať toto vyjasnené. Za druhé však, vy, ktorí to vyjasnené máte, a teda viete, že kráčate po ceste Ježiša Krista, ste ľuďmi, ktorí hlasujú židokresťanskú tradíciu, ste ľuďmi, ktorí zachováte apoštolské učenie, to je predsa za históriu kresťanstva dobre rozpracované, tak vy ho musíte hovoriť, vy ho musíte prinášať a vy sa musíte zúčastňovať spoločenskej diskusie. Tá spoločenská diskusia dneska na jednej strane je široká, to sú sociálne médiá, Facebook, Twitter a tak môžeme menovať, ale chýbajú nám také nejaké aj, povedal by som, občianske zhromaždenia, kde sa diskutuje. Na môj smútok je to tak, že viem, že v iných krajinách veľa spoločenskej občianskej diskusie prebieha. Mnoho národov sa naučilo spolu rozprávať, diskutovať, stretávať sa a triebiť názory a potom ich používať v spoločenskom živote. Ale tu na Slovensku nemáme tú tradíciu. Zdá sa mi, že v niektorých cirkvách to trošku existuje, teraz myslím v denomináciách. Viem, že v cirkvi bratskej, taká je jedna kresťanská cirkev na Slovensku, tam funguje takáto veľakrát diskusia v tých zboroch, že rozprávajú na rôzne spoločenské témy. A mne sa zdá, že tam je veľa zrelých ľudí. No ale celkovo tá tradícia diskusie tu chýba a potom my nevieme diskutovať vo verejnom priestore. Potom sa stane to, a teraz vám dám vlastný príklad, ktorý ma veľmi mrzí celé roky. Keď som na svojom Facebooku uverejňoval svoje politické postoje, svoje kresťanské presvedčenie a svoje rozhodnutia, ktoré vychádzajú z mojich presvedčení, tak sa mi tam začali zapájať a kritizovať ma, zhadzovať ma ľudia, ktorí útočili proti mne. No tak ja som zo pár ľuďom odpovedal, potom mi to bolo ťažšie a ťažšie a videl som, že sa nepridalo na moju stranu, viacero diskutérov stále menej a nakoniec tam ostali iba tí, čo na mňa útočili a ja som prestal reagovať. No a viete, čo jednoduchého sa stalo? Inteligentných, zanietených a schopných ľudí to prestalo baviť a nechali to tak. Lenže výsledok bol zdrvujúci. To celé vyzeralo, že všetci sú proti mne a ja som len ten osamelý blbec, pretože všetci zodpovední ľudia to nechali tak a potom to končí tak, že vzniká dojem, že všetci sú na strane tam tých a nie mojej. No a toto robia mnohí kresťania v mnoho diskusiách, že to nechajú plávať. Mm-hmm. Nás to proste nebaví sa tam hádať, lebo my vieme, aká je pravda, nám to stačí a necháme to tak. Že tie verejné postavy vlastne nepodporíme, to je fakt. Oni sa potom cítia osamelí, zhodení, že to nemá cenu, znechutení a tak ďalej. No. A na toto chcem povedať, že my kresťania si toto nemôžeme dovoliť. My musíme vstupovať do diskusie, aby sme ukázali, že diskutujeme, že vieme slušne diskutovať, že vieme, čo chceme povedať, hovoriť to jasne a hlavne zdôrazňovať, že máme iné názory, názory, s ktorými nesúhlasíme, vieme vyvrátiť a povedať, prečo s nimi nesúhlasíme. Pretože ak nie, priatelia, tak to skončí tak, že verejná diskusia tu skončí prevahou tých útočiacich. My budeme vyhlásení za fanatikov a viete čo? Veľké množstvo mladých ľudí, ktorí to pozoruje, si z toho zoberie príklad, ktorý ich zastraší. A začnú svoje názory skrývať alebo neprinášať. No a toto je chyba, ktorá sa udiala podľa mňa aj v iných krajinách, kde kresťania začali mlčať. My si mlčať nemôžeme dovoliť. My musíme hlásať slovo v každej tej forme, aj tej diskusnej. Pretože a my vieme, že slovo má moc. Slovo prináša svetlo, slovo prináša pravdu, slovo prináša usporiadanie veci do dobrého poriadku. A to je sila kresťanov, ktorú my z veľkej miery opúšťame, že nehlásame slovo. Viete, to není len kázanie kazateľa, alebo farára, alebo biskupa. To sú tvoje rozhovory, keď ty hovoríš z kresťanského presvedčenia, hlásaš slovo, ktoré prináša pravdu. Toto musíme. Vedel by ste nám povedať nejaké príklady, kedy boli tieto hodnoty kresťansko-konzervatívne jasne utlačené? Určite áno, v politickom svete sme sa s tým stretli a použijem jeden starší príklad. Pred časom, ako som spomínal, v Európskej komisii pôsobí jednotliví komisári z jednotlivých štátov a jeden z kandidátov na takéhoto komisára bol Rocco Buttiglione, neviem, ako sa to meno vyslovuje presne, ale
takto sa volá Talian, ktorý bol horúcim kandidátom, schopný človek, dlhoročný politik, ktorý by sa mohol stať politikom, teda komisárom. A na tomto vypočutí, takzvaná tá grilovačka tých kandidátov, mu boli kladené rôzne otázky. A mimo iné mu tam padla otázka, ako sa bude stavať ku manželstvám homosexuálov. No a pán Buttiglione sa jednoducho postavil a povedal, pozrite sa, ja som zásadový katolík. Ja s týmto nesúhlasím. Je to môj názor a ja ho tu budem prinášať, budem rešpektovať ostatné veci, ale ja jednoducho toto nepodporujem. Voľne som to interpretoval, ale musím pripomenúť, že z tohoto nastal obrovský výbuch v médiách, útočenie, napadanie, zhadzovanie a predovšetkým poukazovanie na to, že to je netolerantný, diskriminujúci človek. Čo sa stalo? Kresťania mlčali. Ja toto považujem za zásadnú chybu v politickom svete, ktorá sa vtedy stala, pretože tu mal nastať obrovský odpor celej tej časti verejnosti, ktorá jednoducho mala poukázať na to, že tento muž predsa jasne prezentoval svoje názory, ktoré musia byť rešpektované, máme slobodu presvedčenia, máme slobodu názorov a nemôžeme teraz dovoliť, aby diktát, ideologický diktát určil, že jemu nebude udelené miesto komisára, alebo teda, že by nebol vymenovaný za komisára. Prečo sa to stalo? Pretože my, kresťania, sme jednoducho nechali túto diskusiu plávať. Neozvali sa verejné autority, neozvali sa možno cirkevní predstavitelia, neozvali sa novinári. Proste strašne málo ľudí sa ozvalo proti tomu. Tak toto bol jeden veľmi podstatný príklad, kedy človek na základe vlastného názoru a presvedčenia bol politicky utlačený a on sa tým komisárom nestal. Druhý príklad je ešte nedávnejší a podľa mňa je to flagrantné porušenie vlastných predpisov Európskej únie. Európska únia v snahe priblížiť občana inštitúciám európskym a dianiu v Európskej únii, pretože aj bežný Slovák povie, že on vlastne o tej Európskej únii toho veľa ani nevie, ako sa do toho zapája, čo vlastne, ako to môžeme ovplyvniť. No, tak viaceré dobré veci si proste slovenský európsky občan ani nevšíma, ale dobre, bol ponúknutý nástroj, takzvaná Európska občianska iniciatíva, European Citizenship Initiative. A tá hlásala, že ak nejaké občianske združenie, alebo aj jednotlivec, niekto dokáže zozbierať na nejakú tému, ktorú chce, aby sa prerokovávala, jak v parlamente, tak potom neskôr v ďalších inštitúciách, aby mala dopad na európskych fórach, tak nech zozbiera 1 000 000 podpisov vo viacerých štátoch Európskej únie. To bolo proporčne rozdelené. A potom sa to musí prejednať a musí to priniesť nejaký politický výsledok v podobe nejakého vyhlásenia alebo nejakého dokumentu, ktorý by mal konkrétny dopad v tej téme. No a predstavte si, že kresťanské inštitúcie zozbierali iniciatívu alebo postavili iniciatívu, ktorá sa volala Jeden z nás, One of Us, a zozbierali nie 1 000 000, ale 2 000 000 podpisov. A tento dokument bol predložený na rokovanie a viete, čo sa stalo? Bol zmietnutý zo stola. Bolo odmietnuté prerokovanie, bol napadnutý obsah tej témy a doteraz sa to vlečie, pretože na základe toho vznikla tohto precedensu, že to bolo zrušené, odmietnuté z prejednávania, vznikla potom organizácia One of Us, Jeden z nás, ktorá to podala na Európsky súd a teraz sa vlastne prebieha rokovanie a ťahanice o tom, či boli porušené predpisy, alebo nie. Môj jednoduchý záver. Keď Európska únia niečo naozaj nechce, pretože to vychádza z veľmi zásadov kresťanských princípov, tak poruší vlastné predpisy. Niekto by teraz povedal, že som to zhrnul moc jednoducho a povrchne, ale tieto dva príklady otvorene hovoria o tom, že niektoré názory nie sú prijímané. To sa nedá vyvrátiť. A preto tvrdím, že nemôžeme zostať mlčať. A preto budeme verejne hovoriť. Preto aj takáto možno forma relácie troška otvorí iné chápanie, iné myslenie. A ja som veľmi vďačný, že ste prijali naše pozvanie. Ja prajem všetko dobré do vášho života. Nech sa vám darí v každej jednej oblasti, v rodine, v politike, v každej jednej, na čokoľvek položíte svoju ruku. Nech je to úspešné. Amen. Ďakujem veľmi pekne. My vám ďakujeme za vašu pozornosť a takisto vám dávame do pozornosti náš mail info@20minutovka.sk. Ďakujeme, že naše relácie podporujete, že ich šírite, že ich zdieľate. A ja na záver vám prajem, nech je váš pokrok zrejmý vo všetkom a majte na pamäti, že najlepšie dni sú stále iba pred vami.